Tak Kubo, nazdar. Máme tu ďalšiu epizódu nášho podcastu Na bezblok. Tentokrát v takom medziobdobí nedávno skončenej reprezentačnej sezóny, no a tej klubovej, ktorá sa čoskoro začne. Poďme sa ale vrátiť ešte trochu k tej reprezentačnej, pretože vy máte za sebou prvú časť kvalifikácie na majstrovstvá Európy 2026, ktorá vám, povedal by som možno, že tak vyšla na 50%, pretože proti Kosovu sa vám síce podarilo vyhrať 3-0, ale nezískali ste ani bod v prvom zápase v Lotyšsku, ktorý bol dosť dôležitý. Tak povedz najprv možno, ako hodnotíš ty vaše výkony v tomto roku a ako si s nimi spokojný. Čau Paty, no ako hovoríš, škoda hlavne toho Lotyšska, tak samozrejme s tým Kosovom sú 3 body, 3-0, to sa očakávalo, takže to sme splnili. Škoda v tom Lotyšsku, no je to také trošku frustrujúce, pretože sme 6 alebo 7 týždňov sa pripravovali na tento zápas v Lotyšsku a jasné, nejakí hráči tam vypadli, to sú samozrejme ako objektívne dôvody, ale myslím si, že sme nehrali až tak zle, myslím si, že sme si zaslúžili aspoň bod, ale bohužiaľ, možno sa prejavila nejaká neskúsenosť toho družstva, lebo vlastne dve tie koncovky boli veľmi tesné, podľa mňa, ak sa nemýlim, tak sme tam aj vyhrávali v obidvoch, alebo sme minimálne proste boli blízko, takže veľká škoda, vlastne jediné pozitívum z toho celého je, že všetko máme ešte stále vo svojich rukách. Ak sa nám budúci rok podarí dvakrát zvíťaziť, tak je reálne aj postup z prvého miesta, takže toto je aspoň taký trošku balzam na dušu. Takže nám sa síce úplne nedarilo, ale za to našim ženským kolegyňam v repre sa podaril historický úspech, pretože sa dokázali kvalifikovať na majstrovstvá sveta, ktoré sa uskutočnia budúci rok v Thajsku. A tam sa kvalifikovali nielen vďaka dobrým výkonom na vlastne tých minuloročných majstrovstvách Európy, ale aj tým dobrým výsledkom v tohtoročnej Zlatej Európskej lige. Tak ty si to určite sledoval všetko, tak čo na to hovoríš? No ja musím povedať, že tie výkony nielen na teda tej spomínanej Európe, ale aj v tej Európskej lige tento rok sa mi veľmi páčili. To aké výkony podávali baby. A v tej Európskej lige si myslím, že mali možno jeden taký menej vydarený zápas a ostatné myslím si, že hrali veľmi dobre. A mali sme síce aj alebo boli tam také ohlasy, že ten postup na majstrovstvo sveta je nezaslúžený, že kvôli tomu, že sa nehrala kvalifikácia. Ale myslím si, že to vôbec nikoho nezaujíma, pretože niektoré aj silnejšie týmy možno od nás, alebo týmy, ktoré sú možno kvalitnejšie ako napríklad Chorvátky, ktoré nás v Európskej lige porazili, tak na majstrovstvo sveta myslím, že nejdú. Takže naozaj babi si myslím, že si to zaslúžili, no a pevne verím, že tam pôjdu v čo možno najsilnejšom zložení, aj keď možno pre niektoré z tých dievčat to bude už posledná reprezentačná akcia pre tie staršie, ale určite to bude zadozučinenie za to všetko, čo tej repre obetovali a čo sa im podarilo dosiahnuť. No ale spomínali sme hneď v úvode aj klubovú sezónu, ktorá nám štartuje už o pár dní, či už teda vaša Extraliga v Česku alebo tá naša Slovenská, respektíve o pár týždňov, ale zatiaľ sa k tejto téme nebudeme vyjadrovať, pretože k celej Extralige pre vás chystáme ešte špeciálnu epizódu, v ktorej si rozoberieme nielen ambície jednotlivých tímov a zmeny v ich kádroch, ale predstavíme vám v nej aj našu novú šarmantnú posilu v tíme, ktorú síce nebudete vidieť, ale budete počuť aspoň jej hlas. Tak si určite nezabudnite vypočuť ani túto špeciálnu tzv. Extraligovú epizódu. No, dosť bolo Paty, ale rozprávania. Poďme si konečne predstaviť nášho hostia, alebo lepšie povedané hostku, ktorá nám tu dnes bude robiť spoločnosť. No a je ňou naša reprezentačná univerzálka Karin, alebo ak chcete Šaja Šunderlíková. Tak poďme na to. Na podaní Jakub Ihnat. Teraz vynikajúce Ihnatové skrátené podanie. Dáva Tomáš Patúc. Cítiť najmä na Tomášovi Patúcovi, ako ide z neho energia, ako veľmi chce. Na bezblok. Prvý slovenský volejbalový podcast s Jakubom Ihnátom a Tomášom Patúcom. Ma zavolali do miestnosti a zrazu pozerám,
niekoľko sestričiek, lekárov, zrazu veľký stôl a ja, že pre Boha, že čo sa ide diať. Že musíme predísť nejakému infarktu možnému a proste, že musíš skončiť s volejbalom. Neustále proste starať o to svoje telo, teraz dvojnásobne, nakoľko to koleno už nie je teda to, čo bývalo a tento výsledok sa nerodil počas jedného roku, ale naozaj počas niekoľkých rokov a že ja si to vôbec nepamätám, takúto vec sa snažím úplne že odstraniť z môjho života. Karin, ahoj, vítam ťa u nás v podcaste Na Bezblok. Tak ako sa máš a ako ide vôbec príprava na novú sezónu? Ahojte, no tak v prvom rade ďakujem za pozvanie. A mám sa veľmi dobre, už si tu pomaličky zvykam na nové prostredie a aj na tú francúzsku kultúru, takže zatiaľ všetko šlape ako má. No. A ja čau, vítam ťa aj ja. Som rád, že takisto, že si prijala pozvanie ku nám a našla si na nás čas. A ty si teda svoj úvod kariéry strávila v Bratislave, poďme si to najprv trošku predstaviť. Najprv si hrala za Bilíkovú a Paneurópu, no a potom si sa dostala nejakým spôsobom do Slavie. Odkiaľ si možno trošku netradične zamierila priamo do Talianska, odkiaľ si sa presunula potom do Brna. No a po 2 sezónach v Brne prišla tvoja zatiaľ asi najzaujímavejšia sezóna, keď si najprv takmer skončila s volejbalom, aby si v závere sezóny napokon vyhrala s Prostějovom český titul. No a po ďalších 2 rokoch v Prostějove, kde si ale toho veľa neodohrala, tak prestupuješ teraz do francúzskeho Béziers, čo je ale dôležitejšie a je to samozrejme aj jeden z dôvodov, prečo sme si ťa sem dnes pozvali, je to, že sa vám so ženskou reprezentáciou podarilo prvýkrát v histórii Slovenska postúpiť na majstrovstvá sveta. A to sa vám podarilo teda vybojovať prvýkrát v histórii samostatného Slovenska. No budeme sa samozrejme rozprávať aj o tom, ale poďme najprv od začiatku, pretože my sme síce v našej ankete uviedli, že si odchovankyňou Bilíkovej, ale údajne to úplne tak nebolo a začínala si s volejbalom v Pezinku, tak aká je pravda? Tak moje úplné začiatky boli ešte na základnej škole, keď som navštevovala volejbalový krúžok. Ja som predtým chodila na gymnastiku. A ja som v podstate s najlepšou kamarátkou chodila na tú istú školu a ona navštevovala volejbal, ja zase gymnastiku a ja som bola k nej strašne taká priputaná, takže som sa nakoniec rozhodla, že skúsim ten volejbal. Mňa vtedy aj trénovala moja triedna pani učiteľka Zuzka Maxianová. No a odtiaľ som potom prešla v podstate do Pezinka k Majke Prikrylovej aj k trénerovi Popelašovi, takže tam som v podstate začala s takým už akoby, nechcem povedať volejbalom na lepšej úrovni, ale v podstate už to bolo také vážnejšie. A tak no. Ale vlastne sa ti to teda, začala si v Pezinku. Áno, začala som v Pezinku. Okay. Tak my sa teda ospravedlňujeme, nemali sme dobré informácie, takže si odchovankyňa Pezinka teda. No ale každopádne k ženskému volejbalu, myslím seniorskému, si tak povedať pričuchla v Paneurópe, ale vtedy si mal len 15 rokov, takže asi si tam príliš nehrávala, predpokladám. Tak ja som v Paneurópe, ja som tam tuším išla iba na jeden zápas a to iba kvôli nejakej v podstate novej skúsenosti a ja som v podstate celý čas presedela na lavičke. Už si pamätám, že už ma vtedy tréner prieložný sa chystal dať na nejakú loptu do základnej šestky, tak som bola z toho celá v strese, ale nakoniec sa to nestalo, takže som bola na jednej strane aj rada, ale no neviem, asi tak, no. No, do kadra Slavie si sa potom prepracovala, ak sa nemýlim, ako 17-ročná, dokázala si s ňou napokon vyhrať majstrovský titul aj pohár. Tak nám povedz, akým spôsobom si sa tam vlastne dostala a prečo práve Slavia a nie napríklad do Prastav? Tak Ježiš, inak ja sa musím priznať, do Prastav ešte vtedy existoval, keď ja som prestúpila do Slavie, to si ani nepamätám. No, áno, bol. Podľa mňa, hej, myslím, že to bol do Prastav alebo Štrábak, no. No, Aha, tak, okay. jasné. Ale akože tento klub.
Aha, okej. Tak pre Slaviu som sa rozhodla, tak neviem, akože vždycky tak Slavia bola jedna z tých dominantných tímov, takže v podstate vtedy to bol kvázi taký môj cieľ sa tam dostať, takže keď prišla potom ponuka, tak som sa z toho veľmi tešila. Ale priznám sa, že tie prvé respektíve tie 2 roky, čo som tam strávila, neboli pre mňa vôbec jednoduché, nakoľko ja som bola strašný introvert a pre mňa zoznamovať sa alebo nejak dostať sa do toho kolektívu tých starších hráčov bolo pre mňa veľmi náročné a samozrejme boli tam aj hráčky môjho veku, ako bola napríklad Kaja Fričová, Ľudská Sedlačková, ale predsa len tam bola presila tých starších, takže ja som tam chodila trošku v takom strese tie tréningy, ale akože bavilo ma to tam, aj keď som nedostávala možno toľko príležitostí, lebo vtedy tam bola ešte Nika Kvapilová, ktorá tam mala naozaj meno a tak no. Potom ten druhý rok tam som mala možno trošku viac príležitostí, ale úplne som to tam nezvládala, moc sa mi tam nedarilo, takže nakoniec v tú záverečnú časť sezóny ma tam potom prestredala Mirka Reháková, takže no, to boli také náročné celkom 2 roky, som povedala. No a vlastne tým tvojim prvým zahraničným angažmám po Slavii bolo Taliansko, konkrétne klub z 2. ligy Martignaco, a to je síce akože nižšia súťaž, ale predsa len Taliansko, a to nie je úplne ako častá destinácia, kam by zrovna mladé hráčky odchádzali, alebo hráči, teda sa zo Slovenskej ligy. Tak prezrať, ako si sa tam dostala. Tak v podstate ja som, ešte keď som pôsobila v Slavii, ja som si už vtedy našla talianskeho agenta a ja som mu povedala, že jednoducho Taliansko to je jedna z mojich najvysnívanejších destinácií a že vždy bol môjim akože snom zahrať si v najvyššej lige. A v podstate dostala som ponuku aj z A1, aj z A2 s tým, že teda v A1 by som sedela na lavičke, čo som v podstate úplne nechcela. Chcela som naberať hlavne skúsenosti a konečne zažiť aj nejaké tie dôležitejšie zápasy, odohrať v podstate po celý ten čas, takže ja som sa vtedy dosť radila aj s mojim tatinom a nakoniec sme sa rozhodli teda pre túto variantu. Áno, tak priznám sa, že to bol naozaj veľký skok, pretože ja som si vtedy, keď prišla tá ponuka, vôbec som si neuvedomila, že čo ma to všetko bude stať, v podstate odlúčenie od rodiny a toto všetko. Pre mňa to bolo strašne náročné, pretože ja som taký veľmi mamičkovský typ, že bolo to veľmi náročné takto odlúčiť a v podstate počas celej tej sezóny nie úplne veľmi psychickej pohode, čo sa potom aj odzrkadlilo na tých výsledkoch a bohužiaľ si myslím, že to bol pre mňa až moc veľký skok a niekedy rozmýšľam, že čo by sa stalo, keby možno zvolím trebárs nejakú tú miernejšiu cestu, trebárs začať v Česku alebo tak, ale potom si poviem, že v podstate všetko má nejaký svoj nejaký ten dôvod a myslím si, že aj táto skúsenosť, aj keď nebola pre mňa úplne najľahšia, tak ma určite nejakým spôsobom vykryštalizovala, alebo neviem, jak tomu povedať, ale určite mi to dalo tiež veľa, no. No a ako sa ti podarilo vôbec v Taliansku aklimatizovať, lebo mala si vtedy len 19 rokov a ako si sa vyrovnávala s tým, že prvýkrát si niekde sama a v podstate nikoho nepoznáš? No, veľmi ťažko. Akože ja musím povedať, že baby tam boli na mňa strašne zlaté. V podstate hneď v prvý tréning už si ma tak zobrali medzi seba. Tréneri boli tiež super, len ja som sa proste nevedela vyrovnať s tým, že som tam úplne sama. Bola som tam jediná legionárka, takže naozaj to bolo pre mňa náročné. Ešte k tomu ja som dostala taký byt, takú trošku kuticu, kde nebolo ani poriadne svetlo. Takže o to depresívnejšie to pre mňa bolo.
poviem to tak, že som sa s tým veľmi nevyrovnala. No, priznám sa, že som odratávala už dní a si pamätám úplne ten prvý deň, kedy som tak došla do toho Talianska, som si sadla na tú posteľ a teraz som si predstavila, že v podstate celú tú sezónu tu budem trénovať, budem tu sama, neviem, či sa vôbec dostanem domov na Vianoce, takže no, vtedy som to úplne nezvládala, no. No ale poďme teda ďalej. Ty si v roku 2019 Taliansko vymenil za Českú lígu, konkrétne KP Brno. V tom čase ho vlastne trénoval Matúš Kalný, ktorý aktuálne teda trénuje mužov Mijavy. Ako sa ti s ním spolupracovalo? S pánom Kalným, no takto. On je podľa mňa, tak nie podľa mňa, ale je to mužský tréner, takže on má takú tú mentalitu nadstavenú trošku inak. Ja úprimne sa priznám, že nepracoval sa mi s ním vždycky úplne jednoducho, ale v podstate sa vždycky snažil z nás dostať to najlepšie. Pamätám si, mali sme 2 týždne sme trénovali v kuse, potom sme tam mali nejaký turnaj a po tom turnaji my sme tam hrali, tuším, tiebreaky s Ostravou, čo si myslím, že to bolo akože celkom, myslím si, že sme tam podali celkom dobrý výkon a v podstate sme to prehrali a doteraz si pamätám, keď nám potom tréner po tom turnaji povedal, že no, tak ten turnaj sa skončil v nedeľu a v pondelok sme si mysleli, že dostaneme už konečne po tých 2 týždňoch voľno a on nám povedal, že tak ale viete, brazílska reprezentácia mužská, oni trénovali aj po olympiáde, hneď ak dostali medaile, tak na druhý deň išli do fitka, takže to spravíme aj my. Tak som si vtedy tak pomyslela, že že no, tak toto budú asi ťažké 2 roky, ale dobre, no, akože myslím si, že je to dobrý tréner, len myslím si, Makačka. že je lepší, áno, určite, ale myslím si, že je lepší skôr pre tých mužov ako ženy, no. No, v tom Brne ste na nejaký výraznejší úspech nedosiahli, boli ste relatívne tak v strede tabulky, ale úspechy v tom klube prišli až sezónu, respektíve 2 sezóny potom, ako si odišla, keďže Brno sa stalo neskôr vicemajstrom a následne majstrom Česka. Ale cítila si sa v Brne možno lepšie ako v Taliansku, keďže okrem iného si to mala aj oveľa bližšie domov? Tak určite áno, hlavne presne ako si povedal, bolo to bližšie, tá jazyková bariéra tam nebola v podstate žiadna, takže o to ľahšie sa mi tam stravili tie 2 roky. No. A jak si teda hovoril, že sme nedosiahli počas tej sezóny nejaké úspechy, my sme boli veľmi mladé družstvo, veľmi potenciálne, mali sme strašne veľa šikovných hráčov, ktorým chýbali ešte, dajme tomu, skúsenosti. Takže ono sa to potom ukázalo tie 2 roky neskôr, že teraz mnoho tých hráčok hráva teraz v zahraničí. Ja zrovna dneska mám napríklad prípravný zápas s mojimi 2, budem teda hrať proti mojim 2 bývalým spoluhráčkam z Brna. Takže naozaj tie baby boli veľmi šikovné a potrebovali sa iba vyhrať, no. No ale poďme na tú ďalšiu sezónu a tam ma fakt veľmi zaujíma, aj keď pre teba to asi nebude jednoduché rozprávanie, ale každopádne v roku 2021, ak sa nemýlim, si prešla z Brna do série A2 v Taliansku, do Soverata, no lenže tam ti povedali, že by si mal skončiť s volejbalom kvôli problémom so srdcom, akože skončiť. Tak to musel byť podľa mňa pre teba dosť solidný šok. Tak skús nám povedať, ako si to celé vnímala. Tak začnem odznova. V podstate na začiatku každej sezóny hráč alebo hráčka musia absolvovať vyšetrenia, nejaké kardio vyšetrenia, záťažové testy a podobne. Mne doktor povedal, že sa mu tam niečo nezdalo a že ma pošle na jedno akože ešte ďalšie vyšetrenie a aby sme si boli že 100% istí a ja že dobre, že akože vedela som vždycky, že mám niečo, teda nie, že mám niečo, čo má každý druhý človek so srdcom. Hej, neviem presne úplne, čo to bolo. Tak mi teda klub povedal, že no, tak tuto o 3 dní ideš na jedno vyšetrenie, ale že dojdi na lačno, že nič nejedz a že to je všetko. A ja, že OK, tak čo, asi mi idú brať krv alebo niečo, neviem. Tak som tam došla a si
proste ma zavolali do miestnosti a zrazu pozerám tam niekoľko sestričiek, lekárov, zrazu veľký stôl a ja, že preboha, že čo sa ide diať. Tak som teraz tak ostala pozerať, že oni mi hovorili, že tu si láhnite, že zavedieme vám onu, jak sa to volá, do žily. Ježiš, pomôžte mi. No, viem. Infúziu. Vieme? Ako? Infúziu? Áno, presne. Infúzku, no. A ja, že preboha, že čo sa ide diať a zrazu doktor mi hovorí, že no, že idete na gastroskopiu. A ja, že prosím, že však ale mne nikto nič nepovedal, proste ja som tam ostala ležať úplne v šoku. Uh-huh. No, tak klub mi nič nepovedal, čo som nechápala, tak mi to tam spravili. To bolo akože dosť nepríjemné. Som sa tam už asi po nejakých 5 minútach začala klepať, som trošku dostala nechcem povedať hysaky, ale záchvat. No, nebolo to príjemné. Nie, záchvat nie, ale nebolo to príjemné, tak ma tam začali držať. No a asi 2 dní na to prišli výsledky a ja sa priznám, ja doteraz neviem, čo mi povedali. Povedali, že niečo s chlopňou. Naozaj netuším, že čo to bolo. A tréner si ma potom zavolal do kabinetu a povedal, že tu ide proste akože život je cennejší pred volejbalom a že musíme predísť nejakému infarktu možnému a proste, že musíš skončiť s volejbalom. Ja som tak dostala pozerať, že to je nejaký vtip, alebo teraz som nevedela, že čo mám akože robiť, lebo viem, že som akože nikdy nepociťovala nejaké problémy so srdcom alebo niečo. Tak som tak ostala kúkať, teraz som nevedela, čo mám robiť, tak mi povedal, že si mám v podstate zbaliť veci a že mám ísť domov. No. Takže to bolo akože strašný šok pre mňa. Som volala potom hneď otcovi, mame, tak tí boli z toho úplne hotoví, tí už ma pomaličky pochovávali, ale došla som domov a no, tak bola som asi 2 mesiace v totálnych depkách, nevedela som čo so životom. No a potom mi povedal agent, že by som teda mala absolvovať ešte pre istotu jedno vyšetrenie v Bratislave. Uh-huh. A ja som bola taká, že no tak neviem, či to chcem zažiť ešte znova, keď už proste viem, že asi už s tým volejbalom nič, ale že teda OK, že pôjdem, no. Tak som išla ešte raz do Bratislavy na to isté a povedali mi, že to nie je vôbec také zlé, ako mi to opisovali a dali mi v podstate zelenú, že môžem pokračovať s volejbalom. Vtedy som bola taká, že no. Nevedela som, že či sa mám tešiť, alebo mám teraz plakať, lebo som prišla akože o možno zaujímavú sezónu a nakoniec mi prišla ponuka z Prostejova. Mne sa zdá, že to vtedy iniciovala aj Kaja Fričová, že sa dopočula o tej mojej situácii a že to v podstate povedala pánovi trénerovi Čadovi. Tak ten kontaktoval môjho agenta, no a potom na začiatku toho roka som nastúpila v Prostejove. Takže tak. No a tak to celkom ako môžeš byť vďačná doktorom v Taliansku, nie? Že ti takto ako zrušili sezónu jednu. Takto, všetko zlé na niečo dobré, takže v podstate aj hej, no. No veď ako išiel som sa k tomu dostať, pretože vlastne v Prostejove ste hneď v tej premiérovej sezóne získali titul, ale ty si ďalšiu sezónu pre zranenie vynichala a v úplnej vlastne sezóne si tiež na tej klubovej scéne toho veľa neodohrala, tak si sa predpokladám pohrávala aj s myšlienkou, že by si možno skončila úplne. Nehovorím, že som nikdy nemala také myšlienky v hlave, že ty koko, že či mi to ešte za to stojí, alebo neviem, ale keď prišlo do toho zranenie, tak nikdy som nebola taká, že idem skončiť alebo niečo. Vždy som proste bola o to viac namotivovaná sa vrátiť ešte silnejšia, no len v podstate tam v tom Španielsku som si vtedy roztrhala predný krížny väz, tak to je väz vylúči na celú sezónu, tak to bolo také akože dosť nepríjemné. Hneď prvú myšlienku, jak sa mi to stalo, som bola, že super, zase idem komplikovať všetkým život. Ale akože bola som namotivovaná, vedela som proste, že sa vrátim. Mala som obrovskú podporu, či už od spoluhráčov, od trénerov, od federácie, takže
za to som im doteraz veľmi vďačná, samozrejme od rodiny. Takže ja som fakt zamakala na tú sezónu, aby som potom bola pripravená aspoň na tie majstrovstvá Európy. A myslím si, že to sa podarilo a samozrejme s tým, že som potom ešte s klubom s Prostějovom predĺžila tú sezónu ešte o rok, takže tak. No mňa ešte zaujal výrok tvojho vtedajšieho trénera pána Čadu, zhodou okolností bývalého trénera aj našej reprezentácie, ktorý o tebe povedal, že čo sa týka parametrov a kvality, máš potenciál stať sa jednou z najlepších univerzálok v Európe. A vnímaš to možno tak aj ty, že ak by sa ti do cesty nepostavili zranenia, mohla si teraz hrať napríklad v Turecku či v tej vysnívanej A1? Vnímam, že takto. Určite tie zranenia ovplyvnili to strašne veľa a tak Boh vie, čo by bolo teraz. V podstate po celý ten čas zdravá. Akože je pravda, že som si počas tých zranení uvedomila strašne veľa vecí a to, že sa musím neustále proste starať o to svoje telo teraz dvojnásobne, nakoľko to koleno už není teda to, čo bývalo a toto je ťažká otázka. Akože nejak sa nad tým nezamýšľam a neviem, ako mám úplne na toto odpovedať. Možno áno, možno nie. Jasné. No ale presuňme sa teraz do aktuálnej sezóny, pretože čaká ťa angažmán vo francúzskom Béziers, teda v tíme, ktorý má vždy vysoké ambície a mal by patriť medzi najlepšie týmy v lige. Tak ako sa stretol tento prestup a či si myslíš, že si pripravená na túto ligu francúzsku? No tak tento prestup, priznám sa, že sa rodil ťažko, nakoľko ja som sa ešte tento rok v januári som podstúpila operáciu menisku. V podstate som mala veľmi dlhú dobu problém nájsť si nejaký klub. Mala som nejaké ponuky z Poľska, z Turecka. V podstate to sa nakoniec všetko zrušilo, nakoľko sa tréneri dozvedeli o tej mojej situácii s kolenom, no v podstate sa zlakli. Takže to ma vtedy veľmi mrzelo, samozrejme, ale chápem aj ich. Tento prestup, to sa rodilo tak, že mi agentka v podstate poslala túto ponuku s tým, že by som tam ale musela prísť na skúšku, lebo chcú vidieť, ako je v podstate na tomto moje koleno. A to bolo ešte pred tými repre zápasmi, takže som sa teda s klubom dohodla, že dobre, prídem na skúšku, ale že až teda po repre. A v podstate my sme potom odohrali tie zápasy, kde tam nejaké povychádzali, tuším proti tomu Azerbajdžanu. Aj v podstate tie domáce zápasy sa mi hralo celkom fajn a tréner v podstate to videl a mi povedal, že teda chce podpísať so mnou kontrakt, takže už potom nebolo potreba sem chodiť na skúšku, čo som bola veľmi rada. Takže asi takto nejako sa to zrodilo. No a nakoniec celkom si vychytala to angažmán, lebo Béziers je mesto na juhu Francúzska pri mori, takže veľmi príjemná destinácia. Stihla si sa počas prípravy už aj okúpať? No musím povedať, že ako čo sa týka prostredia, tak toto je naozaj nádherné. Okúpať som sa už stihla, sa priznám. Bolo to veľmi príjemné. Ešte aby nie. No, jasné, ale iba raz. Baby tu už boli niekoľkokrát a ja som v podstate, už máme nejaké 3 týždne prípravy za sebou, takže ja som rada, že si môžem aj trošku oddychnúť na byte. Čiže ja som bola, teda iba raz. Ale čo sa týka akoby nejakých podmienok tých klubových, musím akože naozaj to tu vychváliť, že lepšie som tu ešte nemala, takže zatiaľ som tu veľmi spokojná. No a sme ti mohli všetci zavidieť, tak povedz, ako ďaleko to máš k moru. No, už som bola aj bližšie, ale 25 minút autom, no. No, tak to je stále bližšie, ako to máme my, takže... No. Ja som spokojná, nesťažujem si. No, tak to ti verím teda. No a prezrať ešte, aké máte ciele pre túto sezónu? Tak my sme hneď v prvý deň... si nás tréner zavolal do kabinetu a pýtal sa nás presne túto otázku, takže všetky baby samozrejme povedali, že medaila alebo titul alebo neviem, víťazstvo v pohári. V podstate môjim cieľom je samozrejme čo najlepší výsledok a do každého zápasu dať 100%, takže
Takže verím, že sa nám to podarí. Myslím si, že káder na to máme veľmi slušný. Ja som bola sama veľmi prekvapená, keď som videla ostatné baby. Priznám sa, že som si myslela, že to budem jedna z najsilnejších. A potom som prišla do fitka a zistila som, že to asi tak úplne nebude. Lebo túto kolegyňa moja jej dali na premiestnení 74 kg a ona to zdvihla. Neviem, či tu môžem akože toto povedať, ale že s prstom v riti. Tak som bola taká, že no. Okay. Tak ja som tam zdvihla 60 s tým, že porad som si chrbát zlomila, no tak ale dala som to. Nechcela som sa hanbiť pri nej, tak ja som, že tu 60-ku dám, no. Hej. Okay, ale tak to nie sú úplne zlé váhy, tio. No nie, ale akože keď sa porovnám s Američankami, tak som tak v miernom šoku, no. Nečakala som úplne niečo takéto. Mm-hmm. Počúvate Na bezblok, volejbalový podcast s Jakubom Ihnátom a Tomášom Patúcom. No Šaja, poďme teda k tej reprezentácii a k tomu, prečo sme si ťa zavolali sem, teda najmä. A to je teda ten postup na majstrovstvo sveta, ktorý sa nám podaril najmä zásluhou výborného výkonu na majstrovstvách Európy a tiež niekoľkým výhram v Zlatej Európskej lige, kde ste sa posunuli v rebríčku. Ktoré obdobie počas toho trojročného kvalifikačného cyklu bolo podľa teba najdôležitejšie? Najdôležitejšie? Myslím si, že každé jedno, akože už to tu bolo niekoľkokrát spomenuté, že v podstate tento výsledok sa nerodil počas jedného roku, ale naozaj počas niekoľkých rokov a tak samozrejme určite tá Európa, ktorá sa nám podarila minuloročná alebo potom aj domáca v roku 2019, všetko to boli veľmi dôležité faktory k tomu, aby sa nám podaril tento postup, takže naozaj je to dlhoročná práca. No a napriek tomu, že ten postup na svet teda sa podaril prvýkrát v histórii, tak sa ako vždycky ozvalo množstvo hejterov, ktorí to povedzme, že znevažovali na základe toho, že sa nehrala teda kvalifikácia, ale že ste postupili proste podľa rebríčka a tak ďalej. Tak čo hovoríš na takéto reči? Viete čo, ja si to akože nejakým spôsobom nevšímam. Ja som rada, že sa nám podaril takýto krásny úspech a že si možno zahrám, ak sa mi podarí tam dostať na majstrovstvách sveta v Tajvane, oni sa na to môžu pozerať z gauča v telke, takže asi toľko k tomu poviem. OK. No a povedz nám, proti komu by si chcela zahrať na majstrovstvách sveta? Ja by som si rada zahrala možno proti Srbkám, nakoľko Diana Boškovič je taký môj jeden z najväčších asi idolov, čo sa volejbalu týka. Takže asi proti Srbkám. Má podľa teba naša ženská repre na to, aby sa táto účasť na majstrovstvách sveta, aby sme sa tam mohli kvalifikovať pravidelne? Ja si myslím, že áno. Samozrejme, nehovorím, že to bude nejaké jednoduché, to samozrejme nehovorí nikto, ale myslím si, že určite na to máme, len myslím si, že už to tu niekoľkokrát bolo spomenuté, je určite dôležité hlavne po tej mentálnej stránke si nejakým spôsobom veriť a veriť, že to dokážeme. No. Ktorá hráčka by podľa teba mala dostať priestor v reprezentácii a v minulosti v nej absentovala alebo mala toho priestoru povedzme pomenej? Ty kokso. Počkajte, toto musím normálne porozmýšľať. No, normálne kľudne porozmýšľaj. Fúha. Ježiši, akože teraz ma fakt nikto teraz taký nenapadá. No, skúsme ďalšiu otázku a keď tak sa k tomu môžeme vrátiť, ja nad tým porozmýšľam. OK. No, ty si v ankete volejbalistka roka 2023 obsadila 3. miesto, tak si s ním spokojná, prípadne čo hovoríš na víťazku? Akože ja sa priznám, že som to fakt nečakala, lebo tak ja som celú tú aj klubovú sezónu vynechala, takže 3. miesto bolo pre mňa také úplne, že wow, taká podsta a samozrejme 1. miesto Kaja Palči, to je jasná vec. No Šaja, vy máte
alebo mali ste spolu s Luciou Sedláčkovou, teda bývalou, alebo aj súčasnou možno ešte nahrávačkou repre, založený Instagramový účet Šaja Cuca. Áno, dávaj, Paty. Počas pôsobenia na Bílikovej, kde ste postovali rôzne a naozaj niekedy skvostné veci z vášho volejbalového života, tak mi povedz, ako vznikol tento nápad a ako ste sa k tomu vôbec dostali. Hamba, ty kokos. Ja som si myslela, že všetci na to zabudli. Tak toto je, prosím ťa, investigatívna práca Tomáša Patuca, toto sa vôbec nedá podceňovať. No, takže boli sme mladé a sprosté. A ja sa priznám, že ani neviem, jak nás toto napadlo. Akože ja si to vôbec nepamätám, takéto veci sa snažím úplne že odstraniť z môjho života. A ty kokos, akože fakt neviem vôbec, čo nás to vtedy napadlo. Myslím si, že vtedy nám raz tréner ešte Hančák došiel raz za Cucou, videla, že je hladná, tak on sa opýtal, že chceš keksu alebo také niečo, a my sme si potom z toho celý čas robili akože srandu, a že však natočme o tom video, no tak si myslím, že aké vtipné to bude, no. Takže to je des. No ale povedz nám ešte, ako vznikla tvoja prezývka Šaja. Toto si pamätám. My sme išli to sme boli na majstrovstvách Slovenska starších žiačok a išli sme vtedy, tuším, na zápas alebo na tréning, na zápas. Ja som si teraz úplne istá a po ceste sme sa tam pohrávali s našimi menami, že skúsme si vymeniť začiatočné písmená, akože mená a priezviska. Tak mne vyšlo Šarin, no, domyslíte si. A nakoniec toho vzniklo Šaja ako Kaja, no. Takže tak. Aha, ok. No, poďme trošku na vážnejšiu tému. Máš za sebou, povedzme, veľké množstvo, teda pomerne veľké množstvo zranení. A zmenila si niečo vo svojej príprave alebo v tých iných veciach na to, aby si týmto zraneniam do budúcna predchádzala? Určite áno, snažím sa viac si starať sa o to koleno. Ja som teda nielen o koleno, mala som viac zranení, mala som nejaké natrhnuté väzy aj v chodidle a podobne, ale v podstate najväčší problém mám teraz, problém. Najviac ma trápi koleno, ale klopem si, teraz sa cítim naozaj veľmi dobre. Musím povedať, že tu máme skvelé podmienky, čo sa nejakej regenerácie týka. V podstate v šatni máme kryokomoru, máme tam saunu, máme tam výrivku, máme tam ľadovú kaďu. Takže je to tu fakt na špičkovej úrovni. Tak ja som vždycky, či už po sezóne alebo počas nejakého voľna som sa snažila spolupracovať s fyzioterapeutmi, ktorých mám v Bratislave, a veľa od nich čerpám v podstate, takže tak. No ako vnímaš tú podporu okolia tvojich najbližších, povedzme, počas zranení? Mal si niekedy pocit, že sa k tebe možno správajú inak? Nie, vôbec. Práve, že podporu od rodiny mám vždycky najväčšiu, a čo sa týka otca, tak ten sa ma vždycky snažil podporiť tak ako Milo, vždy mi povedal, že bude dobré, že ty si proste makačka, že ty už si sa vyhrabala z toľkých vecí, no a moja mamina, tak ona je taká trošku sekera a ona vždy, že ty nebudeš revať do vankúša, že však ty si chcela po materi, že ty to zvládneš, že koľko ja som si tým prešla, takže takže tak, no. Nikdy to nejak som nezaregistrovala, že by nejakým spôsobom zmenili ku mne prístup, takže. Máš nejaké tipy alebo rady pre hráčov, ktorí sú zranení? Čo by možno mali robiť, alebo tak? Tak určite strašne dôležitá je tá regenerácia tela, stretchingy, rozcvičky, veľmi dôležitý je spánok. Ja sa ja sa vždycky snažím spať v podstate 8 hodín denne s tým, že zaspávam vždycky v rovnaký čas, a to je o 10:00. Takže určite tá regenerácia, no. Čoskoro štartuje naša volejbalová extraliga, určite to aspoň jedným očkom sleduješ, tak koho favorizuješ na najvyššie priečky v tejto sezóne?
Áno, sledujem. Všimla som si, že sa tam trošku pomenili hráčky a chcela som povedať, že Sláviu, ale tento rok by som to možno aj už konečne dopriala VKP Bratislava. Pri ktorom trénerovi alebo trénerke si sa cítila počas svojej kariéry najlepšie, či už počas tej klubovej alebo reprezentačnej? No, toto je veľmi ťažká otázka. Pri nikom. Hej, pri nikom. Nie, tak ja mám niekoľko trénerov. V podstate takto. Ja musím povedať, že som mala veľké šťastie na dobrých trénerov vždycky. Každý jeden tréner, od každého jedného trénera som vždycky cítila takú tú podporu a dôveru. Naozaj niekoľko. Mne sa napríklad strašne dobre pracovalo s trénerkou Evičkou Kosekovou alebo aj teraz s našim repre-trénerom Michalom Mašekom, takže, ale to ako nefavorizujem nikoho, ale každý jeden tréner mi proste niečo dal, takže asi toľko k tomu. No my sa presúvame do rubriky áno, nie, tak ako to už predznamenáva, tvojou úlohou je odpovedať na otázky odpoveďou buď áno alebo nie, tak ja začnem rovno prvou. Myslíš, že sa vám podarí postúpiť na majstrovstvá sveta aspoň zo skupiny? Áno. Máš priateľa? Nie. Myslíš, že pre niektoré hráčky zo staršej generácie, ako je Kaja Palgutová, Baša Koseková a tak ďalej, budú na majstrovstvách sveta poslednou repre kariérou akciou? Nerada to hovorím, ale asi áno. Je Slavia najlepším klubom pre mladé hráčky v súčasnosti? Slovenským, samozrejme. Hej. Asi áno. Budeš sledovať priebeh slovenskej extraligy počas roka? Skôr nie. Chcela by si sa znova dostať do talianskej ligy? Áno, ale neviem, či to bude ešte možné. Počúvate Na bezblok, podcast nielen o volejbale s Jakubom Ihnátom a Tomášom Patúcom. No dobre, tak presunieme sa teda do záverečnej časti a to je anketa, tak tu ťa upozorňujeme, lebo to neprešlo našou korekciou žiadnou, takže tak, jak to prišlo, tak sa pýtame. Aké boli najlepšie časy alebo momenty, ktoré Kaja zažila pri volejbale? Ja veľmi rada spomínam na minuloročnú Európu a samozrejme aj na majstrovský titul z Prostejova. To sú dve také moje spomienky, na ktoré si tak pripomínam najradšej, no. Šajinka, kto je tvoja najobľúbenejšia spolubývajúca na repre? Toto presne viem, kto písal a presne. Samozrejme, že je moja myšinka Špánková, po Novom Pálova. Týmto by som ju chcela aj pozdravovať a že mi veľmi chýba, že ju ľúbim. Ako si sa zoznámila s trénerom Mašekom ešte keď pôsobil ako asistent pri reprezentácii? Toto sa aj z toho pýtal niekto. No dobré. Tu mám jednu takú príhodu, ktorá sa mi stala. Ja doteraz neviem, že či o tom tréner Mašek vie alebo nie. A ak sa to teraz dozvie, ja sa mu strašne ospravedlňujem, ale ja som vtedy nemala úplne taký prehľad od tých trénerov. Ale akože je to také nevinné, no proste to, čo sa písal sa rok 2019, no a už bol prvý deň na repre, už sme všetci pricestovali, už sme sa tam zoznamovali a potom prišla rada na mňa a na trénera Mašeka. No a ja som videla, že však on pôsobil celý čas v poľskej lige, v podstate žil v Poľsku a mi prišlo, že to meno je také poľské, tak som si myslela, že on je Poliak, no. A došiel ku mne a ja, že hi, nice to meet you, a on, že ahoj, že teší ma. A ja som teraz tak ostala, že či som akože dobre počula, alebo že aký Poliak, čo je dobre po slovensky, nie? Že on isto sa naučil po slovensky, že ja neverím, tak som rýchlo, ja už ani neviem, že za kým som išla, že či za Mišinou alebo za akého Fričovou, tak sa ich pýtam, že počujte, babi, že on vie akože po slovensky, alebo že či to sa mi len zdalo, alebo že polština to je také podobné so slovenštinou a oni, že si dobre koza, však on je Slovak a ja vtedy je najväčšia hamba, ty kokos. Akože ja doteraz neviem, že či on o tom vie alebo nie, lebo on akoby nejak nereagoval na to a
Ak o tom nevie, ja sa mu strašne ospravedlňujem. Teraz ho samozrejme veľmi dobre poznám a je to výborný tréner, ale vtedy som nemala ešte taký prehľad. No, takže... A je to teda Slovák, hej? Áno, už som sa uistila, je to Slovák. Dobre, prejdeme na ďalšiu otázku. Máš mentálneho trénera? Nie. Bolo Nemám. nejaké rozhodnutie v tvojej kariére, ktoré by si najradšej vzala späť a rozhodla sa teraz inak? Neviem. Ja som v podstate zastanca toho, že všetko sa deje pre nejaký dôvod a myslím si, že všetko je tak, ako má byť. Takže asi by som nič nemenila. Každá jedna skúsenosť, či už dobrá alebo zlá, ma v podstate vyformovala v toho človeka, ktorým som dneska. Takže asi nie. Čo považuješ z hľadiska herných činností za svoju najväčšiu slabinu, na ktorej musíš pracovať, a čo naopak za najväčšiu prednosť? Za moju najväčšiu slabinu určite považujem pomáhanie blokovania na stred, na štvorku. To je katastrofa. Ja si myslím, že som celkom dobrá v obrane, ale myslím si, že to nie je úplne moja najlepšia činnosť, takže asi poviem nie veľmi prekvapivo útok. Aký je tvoj smečiarsky dosah? Ja som si smečiarsky dosah nemerala už niekoľko rokov, ale najviac, čo som si ho merala, bolo 315. A aký je tvoj vysnívaný klub, za ktorý by si chcela zahrať? Nemám vysnívaný klub, ale v podstate nejaké krajiny, v ktorých bych som chcela pôsobiť, a to je určite Turecka, Poľska ma tiež veľmi láka, a ak by bolo ešte niekedy v budúcnosti možné, tak aj tá talianska. Rozmýšľala si niekedy nad beach volejbalovou kariérou? Nie, nikdy, nemám moc rada beach. Počúvate Na bezblok, volejbalový podcast s Jakubom Ihnátom a Tomášom Patúcom. No dobre, Šaj, tak my sa posúvame úplne na záver a teraz posledná otázka od nás. Pýtame sa úplne všetkých našich hostí, tak ak si našou posluchačkou, tak možno aj budeš vedieť. Ak nie, nevadí, to je jedno. Každopádne, čo by si odkázal mladým volejbalistom a volejbalistkám? Tak v prvom rade som vašou posluchačkou a v druhom rade tak ja si myslím, že už to tu niekoľkokrát bolo povedané, ale proste je to tak, treba na sebe naozaj makať a hlavne byť trpezlivý, pretože profesionálny šport to nie je beh na krátku trať, takže naozaj makať a byť trpezlivý, asi toľko. No Šaj, my ti ďakujeme veľmi pekne, že si prijala pozvanie ku nám do podcastu a našla si na nás čas. A držíme ti palce, najmä teda v nadchádzajúcej sezóne. Určite budeme držať palce aj na majstrovstvách sveta, verím, že tam taktiež budeš. No a želáme ti najmä teda v tvojom prípade, aby sa ti vyhýbali zranenia a aby si bola zdravá. Ďakujem vám krásne za pozvanie a tiež vám držím palce. Či v klubovej alebo v komentátorskej nejakej Ďakujeme a ja sa samozrejme pripájam, tiež držím palce, všetko dobré. Ďakujem. Dobre, čau. Ahojte. Čau.